natáčalo. Kedy? Čo sa to natáča? Čus lidi, tu je Matej Games, je tu so mnou Gameplayer a Martin P. A je tu náš kamarát Samuel Slivanič A Peťo. Fúska. Takže dneska ideme točiť kopací challenge, čož vyplýva z toho, že sa točíme okolo lopty a kopeme na bránku a treba dať gól. Kto dá gól, má bod. No, môžem? No takže začína minigameplayer. A inak koľkokrát sa točíme? 15. Takže 15 krát sa točíme. Trinásť, 14, 15 a teraz ide strieľať. 15 krát? A vidíte, že padol, ale dal gól, takže má jeden bod. Kto ide druhý? Kto dá 5 bodov, tak vyhral. Že ide Martin. Nie 5 bodov, dáme len prvé kolo. Hráme normálne strelca. Nie, už nie. Takže ide Martin. Hráme ako najlepšie strel. Dobre. Takže už sa točí Martin P. Slovakia. Ja som dal 20 jak pán. A teraz ide... A dá tyčku a padol na zem, takže teraz ide Samuel Ivanič. Počkaj. Ide. Len 10 krát sa točí. Tak a ide strieľať. Ja som dal 20. A trafil tesne vedľa tyčky. Teraz idem ja, takže predám kameru minigameplayerovi. Musíš ju takto držať, lebo pred ním natáčame. Požiť mi lobdu. Majo, Martin, požičaj mi. požičaj mi lobdu. Alebo Peťo. Daj. Takže ideme. Ide. Máte games? Už ideme. Už ideme! Ideme! Slepý pes. Hej, zímte Big Mac. Teraz sa mi točí hlava. A ešte ide Peťo. Rýchlo 10 krát. A ešte stále sa mi točí celá hlava. Tak a ide strela. Tak a gól dali Samuel, Peťo, Jakub. Martin trafil tyčku, takže týmto sa lúčime a čaute.